Čau bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Niektorí z vás možno vedia, prednedávnom sme mali kemp pre začiatočníkov a stredne pokročilých v bike parku Košutka a napadlo ma, že bolo by super možno pre tých, ktorí tam neboli, urobiť krátky sumár najčastejších chýb, ktoré sme opravovali, ktorým sme sa snažili vyhnúť a priniesť vám taký výcud z toho, čo sa na kempe učili naši žiaci. Poďme na to. Rovnako ako výuka na kempe, tak aj video bude mať nejakú postupnosť. Začneme od tých úplne najčastejších vecí a najjednoduchších, aby sme sa postupne prepracovali ďalej. Úplne prvá vec, ktorú sme riešili, bol postoj a veľa vecí už som vám o postoji hovoril, ale niektoré veci sa vám darí robiť lepšie, niektoré sa darí menej a jedna z vecí, ktorá bola veľmi ťažká pre bikerov, bola správna poloha nôh na pedáloch, špeciálne tých, čo jazdia voľné pedále, čo boli skoro všetci a verím, že aj väčšina ľudí, ktorí pozerajú Bike Mission, jazdia voľné pedále, takže poloha nôh na pedáloch bol veľký deficit, ktorý ľudia majú, čo je základom alebo z čoho by ste mali vychádzať je, že noha na pedáli by mala byť v pozícii, kedy je päta nohy jemne nižšie ako špička. Mala by tá päta byť trochu nižšie a nie takto. Veľakrát sa stáva práve, že vám padá špička. Nehovorím za všetkých, neberte to tak, ale veľa ľuďom sa stáva, že padá špička dole a tým pádom sa dávate dopredu, respektíve krčíte kolena smerom k predstavcu, čo nie je správne. Navyše, ak nabehnete do rozbitého úseku alebo strmého úseku, je veľká šanca, že sa vám noha z pedála šmykne, čo je veľmi nebezpečné. Keď si predstavíte, že je pedál tu je vodorovne, tak zadná časť, alebo teda päty púšťate dole. Čím je strmší úsek, tým viac päty budete púšťať dole, alebo keď brzdíte, alebo je rozbitý terén, tak práve musí ísť tá päta nižšie ako je špička, aby tie nárazy prichádzali priamo do tej topánky, do tej podrážky a tým pádom vám to prichádza pekne do nôh a nemáte tendenciu stratiť alebo šmyknúť nohu z pedála smerom dopredu a to je naozaj veľmi dôležité a bola to prvá vec, ktorú sme si všimli. Toto pravidlo päty nižšie ako špičky platí aj pre tých, čo majú SPDčka. Vám síce noha nespadne, pokiaľ máte špičky smerom dopredu dolu, ale čo sa vám stane je, že vám odľahčí zadné koleso a potom vám veľakrát v rozbitom alebo na korienkoch strašne bicykel skáče a špeciálne tí, čo jazdia hardtail, čiže vzadu neodpružený bicykel, tí by mali dbať o to viac na to, aby práve tie päty išli dole a aby ste to trasenie alebo to drncanie toho bicykla, ako my to voláme, tlmili pekne do nôh, aby vám to pedále prenášali do podrážky. Druhá dôležitá vec a častá chyba, s ktorou sa stretávame a už ste to z mojich úst počuli niekoľkokrát, je postoj samotný. To, že jazdec stojí príliš v zadnej časti bicykla alebo príliš v prednej časti, nedokáže sa vycentrovať tak, aby stal tam, kde má a k tomu padajú ruky, čiže lakte smerujú dodola, pazuchy sú stiahnuté, tie lakte nie sú ostré, tie ruky nie sú zdvihnuté a to potom vlastne vedie k tomu, že sa nedokážete na tom bicykli správne vycentrovať. Čo som dával odporúčanie ako bikerom a už som to hovoril aj vám je, aby ste sa plus minus strážili s tým, že brada bude niekde nad predstavcom, čiže tá tvár bude natiahnutá smerom dopredu a tie napnuté ruky, tie zdvihnuté lakte vám k tomu len dopomáhajú. Čiže nie je to až tak o tých rukách, ale o tom, že tie správne ruky, správna pozícia rúk vás dokáže natiahnuť na bicykel smerom dopredu, aby ste mali aj predné koleso zaťažené, aj zadné koleso, aby ste boli približne v strede bicykla, bez toho, aby ste nad tým museli tak moc rozmýšľať. Aby toho nebolo málo a bolo to ešte niečo komplikovanejšie, nie je jedno, akým spôsobom sa tá hlava alebo tá tvár na ten predstavec dostane. Nemalo by to byť spôsobom špičky dopredu, kolena dopredu a hlava na predstavec, lebo potom stojíte automaticky celý vpredu. Keďže chceme to ťažisko rozložiť, tak zadok, alebo teda boky smerujú tzv. Good morningom smerom dozadu, kedy vlastne boky idú nad sedlo a jemne za sedlo a tým vám padá hlava nad úroveň predstavca. Takže takýmto spôsobom a s tým, že chrbát sa snažíme mať vystretý, aby to nebolo také celé pokrčené a zhrbené, aby to vyzeralo pekne, ale hovorím, ten ohyb by mal prichádzať v bokoch, čiže boky dozadu, hlava padá smerom na riaditka a jemne pokrčené nohy. V ideálnom svete je to takto. Takisto k tomu treba potom pripojiť nakláňanie bicykla do strán, prácu nôh, prácu bokov a tak podobne. Nebudeme zachádzať do detailov, video o postoji na kanáli už máme, ale
toto je úplne najzákladnejšia vec, vlastne vycentrovať jazdca vôbec do tej správnej pozície nad stred bicykla a zároveň, aby bolo zaťažené predné koleso, pretože to bolo veľmi náročné a veľa ľudí sme museli do toho nútiť aj celé 3 dni. Tretia chyba, ktorú sme pozorovali a pracovali sme na jej odstránení celý víkend, bolo používanie prednej brzdy. Takisto už som vám na kanáli video pripravoval, ako ju používať, kedy ju používať a tak podobne, ale stále napriek tomu sme sa stretávali s tým, že sme zastavili pod strmším úsekom a zadné brzdy horeli, smrad s kotúčou, určite to poznáte, a predná brzda nebola vôbec použitá alebo bola použitá minimálne. Musíte si pamätať, že práve predná brzda je tá, ktorá vás zastavuje, ktorá vás brzdí, a zadná brzda je len dopomoc, pretože tá ide strašne často do šmiku, ale začiatočníci alebo aj stredne pokročilí jazdci majú s tým veľký problém používať brzdy vybalansovane a oveľa viac brzdia zadnou ako prednou brzdou. O tom, ako trénovať brzdenie, sme už video robili, ale veľmi dobrý nácvik, ktorý sme praktizovali na kempe, bol, že som chalanom nakázal, aby jazdili trail iba s brzdením prednou brzdou, čiže museli ich brzdiť o niečo citlivejšie, o niečo skôr, a tým pádom získavali cit práve do tej prednej brzdy. Veľmi dôležitý je sklon trailu. Nie, že pôjdete jazdiť doma najstrmší trail, aký máte, ale zase nemôže byť ani plytký. Naozaj, aby ste tú brzdu používali, ale zároveň ho dokázali zísť. Keď toto mali chalani zvládnuté a už dali pár jazd iba s prednou brzdou, tak tí, ktorí si verili viac, vyskúšali zadný grip držať spôsobom dead grip, čiže nedržali zadnú brzdovú páku, ale vyslovene len prednú, a verte alebo nie, každý z nich dokázal zísť celý trail iba s prednou brzdou. Takisto sa veľmi často v poslednej dobe stáva aj s príchodom e-bajkov, ale aj na normálnych bajkoch, že ľudia sú nespokojní s kotúčmi a s platničkami a s brzdami, ale len v rámci zadnej brzdy. A často sa stáva, že dojdú dole nejaký strmý trail a zadná brzda horí a predná brzda je studená. Takže pozor na to, viete si to takisto odsledovať podľa farby kotúčov, podľa toho, či máte vyslovene, meníte len napríklad zadné platničky a predné máte aj 2 sezóny. To znamená, že tú zadnú brzdu naozaj používate až moc a prednú veľmi málo. Štvrtá vec, ktorú sme na kempe veľa riešili, a myslím si, že to aj jazdcov veľmi bavilo, bol výber správnej stopy. Keďže roky pretekám, tak mne to príde vo veľa prípadoch úplne bežné a úplne samozrejme kadiaľ ísť, ale pokiaľ niekto s cyklistikou začína alebo jazdí vyslovene pre radosť a nejazdí na rýchlosť a čo najlepší čas, tak možno stopy do veľkej miery nerieši. Čo je úplne pochopiteľné, ale je to trošku nevýhoda, pretože čo som zistil, a to som do kempu nevedel, je, že pokiaľ niekto nevie si správne vybrať stopu, veľmi si komplikuje jazdenie, alebo veľakrát príde o tie najzaujímavejšie úseky, pretože namiesto toho, aby nejako vyriešil daný úsek, radšej ho obíde nejakou chicken lineou alebo proste nejakou obchádzkou. Zatiaľ, čo keď sme si úsek rozobrali na drobné, vysvetlili si nájazd, prejazd úseku a výjazd, tak to každý zvládol, aj dokonca chalani, ktorí sa toho vyslovene báli a neverili si, tak po takomto prejdení úsek zvládli a potom v nedeľu ho jazdili kľudne aj sami, čo bolo vážne cool. A to je veľmi dôležité zistenie, že pokiaľ si neviete správne vybrať stopu, tak vám to naozaj to jazdenie vie sťažiť, znepríjemniť a úseky ešte viac komplikovať. Ako takýto nedostatok riešiť? Mám niekoľko spôsobov. Prvý je, že sa budúci rok uvidíme na kempe. Druhý spôsob je, že vám natočíme o tom video. Ak by ste chceli video o tom, ako riešiť konkrétne úseky alebo ako riešiť prejazdy takýchto ťažších pasáží, dajte vedieť do komentára a môžeme niečo pripraviť. A tretí spôsob, v ideálnom svete jazdiť s niekým, kto je skúsenejší a poradí vám, ako dané veci jazdiť, alebo minimálne si to s kamošom vyskúšať, prejsť, neobchádzať to za každú cenu. Veľakrát vám to jazdenie naozaj spestrí a niečo nové vás to naučí, a vždy, keď takýto úsek zvládnete, sú to nové skúsenosti, ktoré môžete uplatniť v ďalšom tomu úseku podobnom alebo niečo podobné. Takže nechoďte chicken liney, snažte sa jazdiť techniku. Ďalšia vec, a myslím, že najnáročnejšia, s ktorou veľa ľudí bojuje a bojovali sme s ňou aj my, je nie prilba, ale hlava. Čiže hlavne u starších jazdcov, ktorí začínali jazdiť možno neskôr, je veľmi ťažké prekonať mozog, ktorý rozmýšľa nad všetkými povinnosťami, ktoré človek má. A
tým pádom vám nedovolí odhodlať sa na niečo, na čo aj máte skill, dokážete to, rozhodne to nie je nad vaše schopnosti, ale jednoducho tá hlava vás nepustí. Čo sa týka mladých šialencov, tak tí majú opačný problém, tí by najradšej skočili všetko a odhodlali sa na všetko, minimálne to vyskúšať, ale práve pri tých starších jazdcoch alebo starších bikeroch je to oveľa náročnejšie a zatiaľ nepoznám iný recept ako postupnosť na to, aby ste tú hlavu odblokovali. Ideálne skákať stále postupne a postupne väčšie a väčšie veci, akurát, že niekedy ani malý skok z nejakého dôvodu buď vám nesedí, alebo proste je tam niečo, čo vám nevyhovuje a ten mozog vás nepustí to skočiť a naozaj sa s tým veľmi ťažko bojuje. Je to oveľa ťažšie napraviteľné ako nejaký zlý postoj alebo nepoužívanie brzdy a tak podobne. Čiže ak je to váš problém, nebojte sa, nie ste sami, je vás oveľa viac a na kempe sme s tým bojovali tak, že sme začínali na úplne malých, jednoduchých veciach, ktoré ani napríklad nemusia byť skočené, ako sú lavice a snažili sme sa postupne prepracovávať, keď niekto zvládol lavice, dočistá, pekne a pod kontrolou. Posunuli sme sa zase na niečo väčšie. Čo vie takisto pomôcť je, keď pôjde niekto s vami, či už je to tréner, inštruktor alebo aspoň skúsenejší kamarát, ktorý vás trošku znaviguje, ukáže vám rýchlosť, ktorý vám povie, na čo si dať pozor a tak podobne. A rátajte s tým, že keď ten mozog vás brzdí, tak budete potrebovať trošku viacej času, ktorý ako dospelí asi moc nemáme, že? Ale chce to trošku viacej času oproti možno mladým jazdcom, ale dá sa to, pokiaľ naozaj sa chcete zlepšovať, tak sa časom zlepšíte a treba byť trpezlivý. Tak, dostali sme sa na koniec videa. Dúfam, že sa vám nejaké tipy hodili. Ak máte všetko z toho, čo sme si povedali, už dávno zmáknuté, tak vás chválim a teším sa. Pre tých, ktorí sa v tomto našli, tak trénujte. Ešte je stále sezóna, takže verím, že budete mať kedy. A stále sa snažíme dosiahnuť 20 000 odberateľov, tak dúfam, že nám pomôžete tento cieľ splniť. A dúfam, že sa vám video páčilo a že nás budete ďalej sledovať. Čaute.